Túlajú, hledajú dzívečku, jakú tam nemajú. Poctivá dzívečka na Trenčianskom moste filiarvočka rastie. Tak to skúsi, Miro. Na Trenčianskom moste filiarvočka rastie. Jaký šmoula. Nikto ju nesadil, nesadil. Haťa, paťa. Nikto ju nesadil, sama ona rastie. Poďme do kaša. Čo chceš povedať? Ja hovorím, že ja som tu pán a vy ma budete poslúchať, pretože mám úplne vážny hlas. Nevydychuj helium. Stačilo ti to ako dôvod? Hádam, hovorím dostatočne dôrazne predsa. A ty ma nenatáčaj. Prší, leca, leje, nezatvára. Prihriatý šmolko. Bila ma, duša ma, nezatváraj pred nama. Milá ma, duša ma, nezatváraj pred nama. A ja? Aj ty. Ešte? A ja? Ja mám nefučím, ja mám balóny. A ja? Hej! Nechaj ich, tatinko, nie, ja som to aj zobrať domov, tie balónej pár. Neskoro. Dobre. Neskoro, to je posledný. Povedz mi to po šmolkovsky neskoro. Chceš vysušať? Neskoro. Musíš do plúc. Neskoro. Dobrý deň, ja sa volám Mirko Budy. Musíš sa nadýchnuť přes ústa, tak sa nadýchneš a začneš rozprávať potom. Vydýchni. Vydýchni. Nadýchneš sa z balónika. Lili, Miluša, poď ku mne. Donútra, nadýchni sa z balónu. Nadýchni sa z balónu. Nadýchni sa z balónu. To čo je? To čo je? Alexko, to musíš vydýchnuť a nadýchneš sa z balónika. Že? Takto vydýchneš, že... A nadýchneš sa... Áno? A nadýchneš sa z balónika, že ten kyslík, teda no A to je... keď začneš rozprávať, tak budeš mať trošku iný hlas, ako No máš tak poď. úplne normálne. Skús ešte raz. Prosím? Ešte raz. Ešte raz? Nadýchni sa z balónika. Nefúkaj do balóna, iba sa nadýchni. A rozprávaj. To čo je? To čo je? To čo